Ďakujeme, že podporujete. Máme tu technickú chybu. Takže čaute. Čaute. Dneska tu máme vzácneho hostia, to je Robo. No povedz nám, že čo sme kúpili. Nepoznám každý pod menom Robo. Podradia jazdiť. Kapacita. Takže tak. A čo sme kúpili? Tak nejaké erotické pomôcky, ale to je na druhé video. A niečo do auta. No a objednávali sme to až z ďalekej Číny. Dúfame, že nám predmety došli tak, ako mali a dúfame, že všetko to bude pasovať. No a povedz nám, s čím začíname? Vieš čo, začneme s niečím menším, takže rozopnem sa. Skús nejaké maličké krabičky, niečo, čo tam máš. Čo Tak, to máme prvé? Máme tu krabičku, hej. Po otvorení vidíme, že je tu riadiaca paka. Hlavica riadiacej páky. Hlavice riadiacej paky. No a táto riadiacia paka, hlavka je veľmi pekná. Vieš nám povedať, aká je to farba? Toto? Áno. Nakoľko som farboslepý, ale myslím si, že to je nejaká chameleón. Presne, áno, chameleón. Takže ja vám to potom priblížim, aby ste dobre videli. Hej, máme tu na klasickú japonskú paku. Ideme na ďalšiu vec, čo je súčasťou paky riadiacej. Môžem dodať? Áno, dodaj. Prezervatív. A máme tu červený prezervatív. Materiál vyzerá celkom dobre na telové, či? Ak mám povedať, tak ten materiál dosť pôsobí tak akože drahšie. By som čakal od toho kvalitu, neviem, takú zlú, ktorá sa bude rozpadať, ale toto je fakt... Tak povedzme si pravdu, za tú cenu. Za tú cenu brutál. A prešitie je fakt pekné. Jak hovorí koza bobkov, stitching. Takže dobre to vyzerá, za mňa super. Čo povieš ty? Myslím si, že hej, za tú cenu. Uvidíme, keď to bude montovať, či to neroztrhnem. Povedz, ideme si ukázať nálepky? Ukážeme si také nálepky, lebo jak všetci vieme, súčasťou sú nálepky. Nálepky budeme aj otvárať, aby lepšie videli? Môžeš. OK, tak ideme na to. Ideme bomby, samozrejme. ASMR. A za tú cenu tie nálepky vyzerajú fakt bomba. Dosť pekné. Uvidíme, jak to lepí, ale je tam nejaký samuraj, to je samuraj z nášho zrazu. Áno, presne. No. A ďalej máme čo? Ďalej máme EŠPZ-ku, ktorá slúži na... tuningové účely, nie na cestnú komunikáciu, ty hajzel. Takže tu je tá EŠPZ-ka, vyzerá fakt super. Čo je napísané? Tu prečítaj. AB Zitan 9. Takže je tam... Motorko. Old school, čo znamená stará škola. Stará škola. Takže za mňa vyzerá aj tá EŠPZ-ka super. Ako pôsobí dosť tak dobre. Že materiál nie je až taký zlý, ako som si myslel. Čakal som takú jak papierovú pičovinu, ne? Presne, a ja som to čakal, ale ako je to tenčí plech samozrejme, ale pohodka. Účel to spĺňa. Zatiaľové. A teraz prejdeme podľa mňa na to najhlavnejšie, čo som chcel. A určite nedám, neviem koľko to stojí originál. V Rejshope to stojí nejakých 60-70 eur. No a dajme tomu, dá sa to zohnať takde, ale určite nedám za obyčajnú mriežku také peniaze. No a pozeraj, tu je tá krásna mriežka. Spracovanie je celkom fajn. Povedzme si pravdu, neviem, či to na kamere bude vidno, alebo pridáš tam potom fotku. Jasne, môžem. Ten stred, má tam byť tuningová sieťka originál. Ale sme nepovedali, čo to je. To tuningová mriežka na Honda Civic 6G Type R. Ale tak ono, za tú cenu, ak mám povedať pravdu, je to fakt dobre spracované. Nie je to až tak nekvalitný plast, po ktorom, keď udrieš, tak je tam nejaká tá kvalita lepšia, ako napríklad nejaké overa sú ešte horšie od toho. Toto je dosť aj také ťažšie, takže podľa mňa, ak to sadne na auto, bude to vyzerať brutálne. To som chcel povedať, že uvidíme pri montáži, lebo väčšinou tieto napodobeniny fejkové nepasujú, ak majú, takže uvidíme, či budeme musieť dopasovať, alebo to sadne presne. No a samozrejme, bude aj video, kde to všetko montujeme, finálne video. No a my vám ďakujeme, že ste dopozerali video až do konca. Samozrejme budú oveľa viac takéto videá. Ďakujeme vám, že nás sledujete a podporujete hlavne tuning zrazy JR. Takže tak, tuning zrazy len pre vás, budeme sa snažiť robiť tie najlepšie zrazy, ktoré budú vyhovovať vám, ale aj nám. Lebo sme autičkári, máme radi auta, tak pome bomby.
a vidíme sa na Vianočnom zraze. Čaute, čaute. Vaša.